Čaute všetci, volám sa Tomáš Kokos a dneska s Vladom idem prejsť Poppy Playtime, prvú časť. Musí tak new game. OK. Tomáš, keby niečo, tak ti budem radiť. Ok. Ticho, poďme. Celý deň. To bude najdlhšia kaseta ever. Počkaj, nedá sa preskočiť. Dá. Dá. Budeme asi všetky Tí, kasety. kto to nevideli, choďte si to pozrieť tak, kde inde, lebo ja to nebudem natáčať. Čo treba? Ty si skále Máš niekedy... print? Mám. Čo Ty si mám? niekedy hral Poppy Playtime? Nie. Len viem taký tu veci. Že zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová. Tá, červená. Daj mi konečne. Dávaj mi toto. Nemám. Ne, Kazetu. kazetu, kerej tu. Tá sa dá tiež Dá. preskočiť. Koľko to tam? Daj mi. Kazetu. Nechcem. Toto. Dávaj sem. Rýchle sa nedá. Konečne. Poďme opýtať. Musíš ísť tam, kde stojí ty Milan, ako to dodala. A. Ticho. Tu máš takzvaného modrého satana. A, Oliver Musíš tak to- hovorí. Musíš to pustiť. Dávaj sem. Nemusíš. A choď zozadu. Ja viem čo. Urob obľúbenú činnosť youtuberov. Nebudú ksichtu. A čo treba, tu treba dve Musíš vyše. nahodiť. Tu musíš Bude. nahodiť. Choveď rýchlo. Dávaj. Musíš nájsť kľúč. Daj Haginu 5 a tam to dostaneš. Dávaj. A ten kľúč je aj vidieť. No, Som ho nikdy nevidel, ja som vždycky vedel. kde mám ísť? Tu? Ečko. Ečko, áno. No. Dávaj sem. Debil. No, choď ďalej. Čo A mám? to, čak je to. Daj si elektrický šok? Počkaj, niekde musíš nájsť, ešte ďalej musíš ísť ešte. No toto musíš otvárať. Ale ja musíš nahodiť elektriku. Pustil si to. Aha. Treba sa brať. A musíš sa otočiť okolo truby. Tyčí. Je tu ani nič No, neviem. ho nevidí. No však práve, tu je ešte jedna tyč. Konečne. Mám patý pokoj. Poppy. Môžem padať? Môžem. A pozri sa tam zmizol. Modrý satan. A kde mám teraz ísť? Tu si. Počkaj, musíš pustiť. Modrý sa tam má ruku. Modrý satan! Mám ísť k nemu? No však áno. No on tam aj tak nebude. Ja viem, že nebude. Dovoluješ. To dovoluješ. Koľky. No to nič. Tak viem, ale... Modrý satan. Nezbieral. Tá nikto, podľa mňa. No tak áno. Pre lore sa zbiera. Teraz musíš ísť dole. Pre lore sa zbierajú. A teraz musíš nájsť 3 ďalšie tie baterky, či čo to je. Tam hore je jedna, ak som dobre videl. Decko. Tam hore. Tak ďalšie ti nepomôžem. Doslova pred 5 dňami som to hral a nepamätal si, čo to je. Gratulujem. Tak to písali sme z fyziky, písali sme z biológie a písali sme z matiky. Tam je. Neviem. No, vlastne ešte jednu musíš nájsť. Tak viem. Tam? Nie. To potom až otvoríš. No zatiaľ nemusíš otvárať. Musíš nájsť ešte jednu a môže byť aj hore. Tak to nie je. Tu. Ale tu niekde by mal byť, počkaj, modrý satan. Ak si dobre pamätám, tak tu by mal byť modrý satan. Počkaj. Tu hore treba ísť. Je modrý satan. Tam je modrý satan. Tam je modrý satan, vidíš ho? No. OK, dám ti sem všetko toto. Dobre, a teraz ťa už púšťam. Choď tam dole. A čo? Zabije ma. Nie.
To musíš zobrať ruku. Dávaj sem. Dávaj sem, rýchlo. Dávaj, nemám celý deň. Dávaj. Na mňa to dá. Daj na mňa. Daj na mňa. Daj na mňa. Mal som tam ísť, nevedel som. No, škoda. Ečko. Ticho. No. Co to bolo? Citrala? Počkaj, citrala je Toto. kedy? A. Okay. Kesa, aha. No, tu budeš mať prvú grepek hádanku, toto ešte netreba chytať. No a tam počkej ešte rovno choď. Veľmi. No, tuto doľava. A tuto by si doprava mal mať niečo. No tam. Chyto. Teraz sa otoč o 180 stupňov. 180. No, teraz choď dole. Do tu? No hej. A teraz choď do tuto. No, dobral si to? Aha. A to daj. To s akou? No, no tak. Čo mi funguje? Nefunguje. Kedy budeme modrý satan? Podanie znakov si sa. No ale ja som myslel, že tuto bude prvá naháňačka s Huím, keď som to prvýkrát hral. Ani to nebude. Že jedného tohto padne aj Hagi, ja som myslel. A budeme očekať, no. A nepadol. Čo je spoda? To bolo celkom cool. Dobre, tuto už bude. Tam bude modrý satan. No, Modrý sa tam. neznášam ho. OK, No. čo? Mid power. Need power, takže musíš tam hore urobiť. Inak, túto kazetu som si musel vyhľadať, kde je. Na YouTube, nie? Tu je. Na YouTube? Musíš ísť hore. Aj, si to. Ja Aj tak ja tu nie som kvôli lore, kvôli hre som tu. No, ja som si dal jeden raz, že si proste všetky kazety pozbieram. No, tu si musíš pritiahnuť to. Dávaj sem. A tu si musíš dať elektrínu. Tak, Teraz prestala hrať hudba. no. Neviem, lebo bude modliť sa tam. Aha. A tu máš aj skočiť, to ti nedá foldemix. No. A teraz, no, musíš ísť otočiť sa. Toto je najväčší jumpscare. Daj. Ečko. A. Nič sa nedieje. Potom tak. A zrazu z ničoho nemáš toto. Vlastne dlho čakáš, myslíš si, že teda nič sa nedieje. No a teraz musíš stlačiť tie páčky. Hruba, no. Ešte tú tretiu musíš tlačiť. No teraz musíš čakať. Zase. A choď sem, poď. Čo? A tuto choď. No, A tu budeš čakať, kým ti vylezí hračka. nemám nervy. Dávaj Poď, no. si. No, teraz to tam musíš dať. Tak a modrý sa tam vyjde o 10, 9, 1! Musíš do ventky. Asi tá najťažšia vec v chapter jednotke je toto. Takže, veľa motorovania. Tu, už verší. Odboč. Ja ti budem radiť, lebo ja si pamätám ako to. OK. Doľava. Do písne. No. Ko? A však tam... Bola cesta doľava. A počkaj. A však, ako však tam som nemohol ísť hore? No však práve preto si mal ísť doľava. A počkaj, to bolo doprava, doľava. Hm? Na moju mozgovú kapacitu je to veľmi veľa. Ešte ani nič nevidím. Ja to je proste tak tmavá, že nie... A, chyba. A nie, to napravo bolo. Tak, ale, počkaj. A však tu sme dali toto, však by to malo byť. Lebo už to rozskenovalo. Ale Ale nie je to tam, zmizlo to. tak ale preto je to debilné. Dobre, To zmizlo. dobre, kletám. Vyčistím to. Sa tam. Hagi wagi. A tu úplne... OK. Rýchlo. Doľava. Viem. Doprava. Tu doprava.
to na budúce chodí doľava. Doľava. Tu. Áno, tak, nie no! Spíš to! Stopaj, už si tam tu! Ty sa otočil naspäť! Ja nie, je to hrozné! Počkaj. Skúsi! Ok, skúsim ja. Nesnášam takéto veci, lebo... Ja som sa s tým tiež stral chvíľku, a možno 20 minút. Ja viem hrať iné, ale takto to nesnášam, keď ani nič nevidí. Nič. No, práve, tak počkaj, ja to skúsim dať. Skús. Ježiš, ja som zabudol, že tu je. Ja idem bojať proti Harimagim a zabudnem, že tam je. Super. Tu sa to zavre. Ahoj. Ahoj. Ide o... Modrý satan, ako hovorí Oliver. Modrý sa tam. Keď toto video naberá aspoň jeden like, no tak... Alebo nie. Iné potrebujem povedať. Keď toto video nenabere jeden like, no tak si zoberiem shotgun a dám si ho do huby. No a čo tu? Aha, sem. OK, už ideme do konca. Kamo, že by si šprintoval? Má si ísť na druhú stranu asi. Nie, dobre, idem. Ale tam sú ešte ďalšie, no. Ale dnes. Ešte rýchlo. Ja viem, Tomáš, že som to... A to ešte stále ide za tebou asi. Debil, otvor to! Otvor to! Ja som zabudol, že sa to zavrie. Dobre, už je to koniec, už je finál. A musíš ísť tam hore, nie? Dobre. Rýchlo. Lutuj finál! Dobre, sme tu. A rýchlo, hore! No, Je. No, tam je. na debil. Dobre, find the flower. New quest, find the flower. Flaver. Preklad, nová úloha, nájdi titul. Ale tu by mala byť niekde kazeta. Ja viem. Kto pozerá to? Axel. Sa zaujíma o lore. Ale ja viem lore len tých ďalších častí. Tu je táto malá. Nie? Tá malá, ktorej by som najradšej po tých 5 chapteroch pretrhol krk a zlomil jej ves. Ešte, že to za mňa spravil prototyp. No, tak trošku je ako trošku tváričku. Ale... You are open my case! Jupi! Bro, to z toho pokakám. Hello. Počkaj, asi musíš to otvoriť, Ečko. A ja neotvorím, možno to si... Aha, takto. Nie. Opova sa to urobiť. Nechceš ho otvoriť. Nechcem ju otvoriť. To takto. Nie, Ty debil.